Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Java a Kodiry. Venujem sa tu tréningu, som úrovni vyššia začiatočnícka a čaká ma tu kapitola menom Podmienky. Máme zistiť, či dané číslo je kladné alebo záporné. Ako matematik mám s tým trochu problémy, pretože malo by to byť skôr záporné a nezáporné, pretože tá nula tam robí problémy. Kladné čísla sú v matematike iba tie, ktoré sú väčšie ako nula a nie rovné ako nula, ako to bude tu. Takže podmienka bude if a v zátvorke si zistíme, či je číslo kladné alebo nie, tak že chcelo sa mi kýchnuť, ale prešlo to našťastie. Videá väčšinou nestrihám, takže sa ospravedlňujem. Ak číslo je väčšie alebo rovné ako 0, tak to označíme ako kladné číslo. Takže vrátime text kladné číslo. Inak dáme koncovú zátvorku. Inak vrátime, že je záporné. Aj v Java sa používa bodkočiarka, v Pythone nie, v JavaScripte áno. No a je aj trocha iný štýl pre to else. V JavaScripte by som to dal pod seba. Tu sa dodáva to else hneď za to množinovou zátvorkou. Dáme to otestovať. Všetko v poriadku. Máme zistiť, či je číslo párne alebo nepárne. No a zistíme to pomocou operátora modulo, ktorý nám určuje zvyšok. Takže ak to číslo, keď vydelím dvomi a zistím si zvyšok, ak ten zvyšok bude 0, to znamená, číslo je párne. Inak bude nepárne. Takže v tomto prípade vraciame, že je párne. A párne sa povie po anglicky nasledovne. Ešte musím dať tú možnosť inak, hneď za to množinovou zátvorkou a ďalší pár kučeravých množinových zátvoriek. Tento raz vrátime, že to číslo je nepárne. Mohlo by to byť v poriadku, dáme to otestovať. Je to tak. Nemáme ani žiadne problémy zatiaľ s eleganciou. Teraz ideme zisťovať, či daný znak je samohláska alebo spoluhláska, pretože tých možností bude viacej. Nepoužijeme if else, ale switch. No a budeme to prepínať pomocou toho znaku. Opäť množinové zátvorky. A teraz si dáme jednotlivé prípady. V prípade, že to bude Ačko, pri znakoch používame apostrofy. Tým sa líši Java od JavaScriptu, kde môžeme zamieňať používanie apostrofov a úvodzoviek. V Java používame apostrofy pri znakoch. Takže v prípade Ačko
Môžem si to nakopírovať, pretože bude to viacej v prípade Ačka, Ečka, Ička, Učka, Očka. Takže A, E, I, O, U. Nedávam tam tvrdé I, neviem, či sa považuje aj to v angličtine za samohlásku. Takže v týchto všetkých prípadoch vrátime, že je to samohláska. Teraz dávame reťazec, takže uvozovky klasické. Samohláska. A inak defaultne vrátime, že je to spoluhláska. Spoluhláska po anglicky. Ukončíme to bodko čiarka. Môžeme to otestovať. Mám tam chybu, lebo som zbytočne sem dal to T. Malo byť tu switch. Sa píše takto. Otestujem. Odošlem. Takže stovku už očakávať nemôžem. A teraz mám zistiť, či je garáž plná. A keď je plná, mám vrátiť pravdu. A garáž je tedy plná, keď sú tam 4 auta. Takže máme vrátiť, že dĺžka toho pola reťazcov, to sa zapisuje pole reťazcov, a keď je pole, tak dĺžka sa zisťuje pomocou vlastnosti. Keby to bol reťazec, tak pomocou metódy. To znamená, reťazci dodávame ešte zatvorku. A potom, že len JavaScript má svoje zvláštnosti, tu je to tiež zvláštne. Prečo je to pri reťazcoch metóda a prečo je to pri poliach vlastnosť? Tak máme zistiť, že či sa tá dĺžka rovná 4. A ak áno, tak vrátime pravdu. Uvidíme, či tam netreba dookola ešte zátvorku. Netreba. A čaká nás posledná úloha. Máme zistiť, ktoré z dvoch čísel je väčšie. Tak zvolíme si či premennú, kde to väčšie číslo uložíme. Označíme to V ako väčšie. Alebo keď chceme dodržiavať tú konvenciu, tak aby tie premenné mali nejaký význam, tak dáme väčšie a tasíme na tú podmienku. Ak to prvé číslo bude väčšie ako to druhé, tak vrátime to prvé. To prvé bude označené ako väčšie. Sice tú premennú väčšie ani nepotrebujem, môžem, ale potrebujem to. Nepotrebujem. Len potom, keby som to nedal, by som musel tento text písať dvakrát. Tak radšej ju nechám. Takže do premennej väčšie uložím v tomto prípade to prvé číslo, čiže číslo A. Inak na tom istom riadku, kde je množinová zátvorka, inak do tej premennej väčšie uložím to druhé číslo. Ešte dáme aj bodko čiarky. No a nakoniec to musím vrátiť. Vrátim to na tomto mieste a vrátim to aj s textom. Takže nájdem si to väčšie číslo.
reťazec s medzerou a s takýmto textom. Takže medzera, text, úvodzovky, bodko, čiarka. Mohlo by to byť. Ideme to otestovať. Všetko v poriadku, takže mali sme jednu chybu. Takže 100% nebude. Niekedy to trvá dlhšie. Stratili sme 4 desatiny.